S Vianocami prichádza aj záver tohto starého roka. Aký je váš názor na používanie ohňostrojov, petárd počas celého roka? Mali by sa používať, alebo je to vhodné len na Silvestra? Len na Silvestra a v malom, lebo zvieratka trpia strašne. Takže viem, vedľa svojho psíka problémy obrovské. A čo robí, keď teda počuje tieto delobuchy? No, ona behá dokola po záhrade, no ale manželka potom ho tíši v kotolničky a tak. No a druhé psi to už potom liecu, behajú, stratia sa, potom nemajú pána. Takže s tým sú problémy. Blíži sa aj koniec roka. Aký je váš názor na petardy, na ohňostroje? Mali by sa podľa vás používať celoročne alebo iba na Silvestra? Ani, no neviem, ja bývam v strede dediny a keď sú svadby, tak väčšinou tiež streľby robia. Nie, to sa mi nepáči. Je to pre vás nepríjemné? Áno, u nás to na námestí na Silvestra ako robia, ale to je pekné. Jedine len na Silvestra, ale nie tak cez rok. No. Aký je váš názor na petardy, na ohňostroje? Mali by sa podľa vás používať len na Silvestra alebo aj počas celého roka? No, keďže som predávala pyrotechniku v Lidli a môj názor je taký, že malo by sa to využívať len v ten deň, kedy je to povolené a nie počas roka, lebo ľudia sa boja, samozrejme aj psi. Je to nepríjemné. Tak, človek nevie, čo sa deje vonku. A máte nejakú osobnú skúsenosť negatívnu s týmto? Pokiaľ púšťam raketky, mám celé prsty, som živá zdravá a ako viac menej. Ja to neschvaľujem. Ozaj na to Silvestra dosť. V súčasnosti sa okrem iného rieši aj zákaz ohňostrojov petárd počas celého roka. Aký je váš názor na to? Mali by sa zakázať počas celého roka? A teda mali by sa používať len na toho Silvestra? Ja si myslím, že áno. Je to zbytočné počas toho roka strieľať a neľúbi sa mi to, keď z každú chvíľu počujeme kadejaké výbuchy a tak okolo domov. No. Tak je to aj nebezpečné možno, že aj... Nie, proste malo by to byť len na toho Silvestra. Pravdepodobne aj zvieratka pri tom dosť trpia. Áno, presne. Psíkovia sa boja, utekajú, nevedia, kde sa majú skryť, tak ja si myslím, že fakt len počas tých sviatkov. No. Blíži sa aj Silvester. Ako budete tráviť Silvestra? Budem strieľať tam. Dajú mi. Dobrý ľudia, ako vy. Palice. A to už to. Takže postaráte sa o ohňostroj, takže vám neprekáže ohňostroj, ani petardy nevadia vám? Nie. Rád aj tancujem s chalami a spievam od skupiny Elan. Viem. No, keď som bol mladší, som veľmi rád používal pyrotechniku. Rád som to strieľal, ale teraz ma to už nebaví. Ešte keď bola vnúčka malá, tak to sme si vždy robievali večer vlastný ohňostroj. Ešte predtým, ako odišla spať. No a teraz stačí mi to, čo robí mesto, alebo čo robia susedia. Ale mňa to poteší, sa mi to páči. A čo deti, ktoré si púšťajú petardy, hoci kde po meste, aký je náš názor na toto? Ale to je niektoré to je také choré, že háču medzi ľudí a to sa mi nepáči. Takže myslíte si, že by to, je to fakt vhodné iba na toho Silvestra? No, myslím, že na toho Silvestra to môže byť. To patrí k tej silvestrovskej noci. S Vianocami prichádza aj Silvester. A aký je tvoj názor na to, aby sa petardy a ohňostroje používali iba na Silvestra, alebo by sa mohli používať po celý rok? No, ja si myslím, že to je akurát len tak buď na Silvestra a buď keď sa niekomu nejaké dieťa narodí, alebo oslaví troška nejakým tým ohňostrojom a počas roka by sa nemali vôbec používať petardy. Absolútne nie. Aký je váš názor na to? Mali by sa petardy a ohňostroje používať iba v tento jeden deň alebo aj počas celého roka? No, asi len na ten jeden deň, lebo to aj zvieratá s tým trpia. Aj, čo ja viem, no, všeličo sa môže zle stať pri tom a tak. Takže tak. Čo hovoríte na petardy, ohňostroje? Mali by sa podľa vás používať celý rok alebo je to pekné len na Silvestra? Na Silvestra. Takže nepáči sa ti, keď deti napríklad púšťajú petardy hoci kedy cez deň? Áno. A vy? No, ja to nemám rada vôbec. Takže tak. Ste za to, aby sa petardy, ohňostroje používali počas celého roka, alebo sa to hodí len na ten Silvestra?
len na ten Silvester, jednoznačne. A prečo? Máte nejakú zlú skúsenosť? Nemám zlú skúsenosť, ale ja si myslím, že to patrí k Vianociam a na Silvestra a nie počas celého roka. To je akože môj osobný názor, však, Renuša.